Písal sa október 1918. V lesoch Argonne zostalo uväznených 200 amerických vojakov. Boli obklúčení pod palbou vlastných diel. Mali poslednú nádej meno. Tej nádeje bolo Čerami. Vyletela do neba cez krupobytie striel. Zasiahli ju do hrude, oslepla na jedno oko. Jej noha visela len na vlásku. No Čerami nepadla. Letela ďalej 25 minút čistého utrpenia, až kým nedoručila správu.